Sme späť s našimi JBL unboxingami a dnes sa pozrieme na domáci reproduktor znovu zrodeného radu JBL Authentix. Konkrétne tento je ten najväčší zo série a nesie označenie JBL Authentix 500. Vítajte pri sledovaní unboxingov JBL. Balenie obsahuje dokumentáciu, sprievodcu rýchlym štartom, napájací kábel a reproduktor JBL Authentix 500. Tento HiFi Smart domáci reproduktor naozaj elegantne doplní atmosféru vašej domácnosti. Ako som spomínal, ide o najväčší reproduktor zo série Authentix a teda to sa odzrkadľuje aj v spôsobe jeho využitia. Jedná sa o domáci reproduktor, veď váži 7,8 kg a je široký 447 mm, s výškou 240 mm a hrúbkou viac ako 255 mm. Tento skutočne dizajnový kúsok je určený do domácnosti a ja si ho viem veľmi dobre predstaviť v rôznych miestnostiach, či už tých retro pôsobiacich alebo moderných s minimalistickým štýlom. Okrem verzie 500 viete siahnuť aj po kompaktnejších modeloch, tak napríklad JBL Authentix 300, ktorý je dokonca prenosný a má zabudovanú batériu s výdržou okolo 8 hodín. Spoznáte ho podľa ručky na prenášanie. Nakoniec je tu ešte ten najmenší JBL Authentix 200, ktorý sa ideálne hodí do skromnejšie dimenzovaných priestorov. Váš výber samozrejme závisí aj podľa toho, akú veľkú miestnosť chcete ozvučiť. Len pre zaujímavosť, celkový výstupný výkon najväčšieho reproduktoru je 270 W, ale k tomu sa ešte dostaneme. Firma JBL po tomto štýlovom dizajne nemusela ísť ani niekam ďaleko. Stačí sa pozrieť do jej slávnej histórie a zistíte, že táto modelová rada sa inšpirovala zlatou HiFi érou 70. rokov, a to hlavne dizajnom. A keďže retro je stále v móde, tak tento krok naozaj oceňujem. Musím povedať, že dizajn reproduktora vo vašej domácnosti naozaj vynikne. Všimnite si tento kožený plášť v hornej časti a taktiež aj po bokoch. V prednej časti vám do očí najviac zasvietí tento hliníkový rám v zlatej farbe a taktiež JBL zlaté logo. A nesmieme ešte zabudnúť spomenúť túto kvalitne vypracovanú mriežku, volá sa to Cadrax a práve tento prvok najviac pripomína JBL reproduktory z minulých rokov. Musím povedať, že je fakt elegantný a okulá hodiaci. Čo poviete? Poďme na zvuk, veď ten je predsa najdôležitejší. Veľkolepé vyváženie frekvencií naznačuje, že tento veľký pán nie je žiadnym nováčikom. Práve naopak, v hornej časti reproduktora nájdeme ostrovček s ovládacími prvkami. Vľavo môžete vidieť multifunkčné ovládanie, s ktorým upravujete hlasitosť, prepínate hudbu medzi pause, play a môžete s ním dokonca aj preskakovať ďalšie skladby vo vašom playliste vpred alebo vzad. Prvým otočným ekvalizérovým ovládačom nastavíte silu basov. Druhým si viete nastaviť výšky. V strede nájdeme tlačidlo Bluetooth párovania alebo srdiečko, ktoré spustí funkciu Auracast. Auracast je nová Bluetooth funkcia, vďaka ktorej si veľmi ľahko viete pripojiť neobmedzené množstvo zariadení, vrátane slúchadiel, reproduktorov. Teda jedinou podmienkou je, aby v sebe mali zabudovanú funkciu Auracast. No a táto funkcia sa čoskoro stane súčasťou každého nového JBL zariadenia, čím chce firma JBL spustiť úplne novú generáciu pripájania reproduktorov. Kombinácia troch 25 mm kupolových tweeterov, ďalších troch 2,75-palcových stredových reproduktorov a mohutného 6,5 palcového subwooferu vám zaručí celkový výstupný výkon až 270 W. No a okrem toho vám táto kombinácia zaručí parádnu čistotu zvuku. Nech už holdujete akémukoľvek žánru. No a čerešničkou na torte je technológia Dolby Atmos. To je technológia priestorového zvuku, aj napriek tomu, že zvuk vychádza iba z jedného zdroja, vy ten priestorový zvuk jednoducho počujete. A ukážem vám ešte druhú zaujímavosť, a to je nastavovanie basov a výšok. Viete si ich nastaviť takto manuálne, pomocou tlačidiel, alebo viete si ich taktiež nastaviť pomocou aplikácie JBL One na diaľku. Ako náhle si tu predstavím ekvalizér, tak aj tá obruč sa tomu prispôsobuje. Intuitívna aplikácia JBL One je pri tomto reproduktore veľkým pomocníkom a svoj Authentix viete pomocou nej ovládať na diaľku. Všetky funkcie vrátane ekvalizéra, pripojenia pomocou Wi-Fi, Dolby Atmos, Auracast a podpory streamovacích služieb sú vďaka tejto aplikácii veľmi jednoduché na ovládanie. Reproduktor má navyše zabudovaný aj mikrofón. Všimnite si, že sa dá manuálne na zadnej strane vypnúť. Slúži na ovládanie hlasových asistentov a taktiež na kalibráciu zvuku v miestnosti.
ktorá funguje podobne ako pri JBL soundbaroch a prispôsobí zvuk podľa veľkosti prostredia, v ktorom sa nachádza. Moja predstava ideálneho bytu alebo domu je taká, že bude mať vo viacerých miestnostiach umiestnené reproduktory, tie budú napojené cez Wi-Fi. A ja si napríklad pôjdem ráno umyť zuby a poviem hlasovému asistentovi, čo chcem počúvať a ten mi tú pesničku v celom objekte spustí. Niečo také si už v dnešnej dobe viete veľmi ľahko nastaviť, keďže multiroom systémy nie sú žiadnou novinkou. Poviem to na príklade, v kuchyni máte najkompaktnejší z modelov JBL Authentix 200, v spálni model 300 a v obývačke najväčší z modelov JBL Authentix 500. A vy si takto viete púšťať jeden playlist v celom objekte, alebo je možné aj to, aby hral každý reproduktor niečo iné, napríklad pomocou apiek Google Home, prípadne Amazon Alexa. Samozrejme, takto si viete prepojiť reproduktory rôznych modelov. Ďalšou výhodou prehrávania hudby cez Wi-Fi je, že ako náhle vám niekto na mobil zavolá, nevypne vám to hudbu. A ďalším plusom Wi-Fi pripojenia je aj to, že prenášaná hudba je vo vyššej kvalite ako pri Bluetoothe. Len dodám, že zariadenie funguje na frekvencii 2,4 GHz. No a potom tu máme spôsob prehrávania hudby pomocou Bluetoothu, ktorý sa využíva asi najčastejšie. Bluetooth tu máme vo verzii 5.3, čo zabezpečuje kvalitné a hlavne stabilné pripojenie. Poďme sa ešte pozrieť na zadnú stranu reproduktora. Nájdeme tu viaceré porty. AC port, slúžiaci na pripojenie do siete, potom tu máme AUX port USB typu C, ktorý poznáte z nových smartfónov a nesmie chýbať ani ethernetový port. Ak sa nechcete k internetu pripájať cez Wi-Fi, môžete zvoliť aj takýto káblový variant. Ako som spomínal, tak pripojenie cez Wi-Fi oproti Bluetoothu má svoje výhody. V prvom rade je to kvalita prenášanej hudby. A v druhom rade, ako náhle dostanete nejaké upozornenie na telefón alebo vám niekto zavolá, tak hudbu vám to nepreruší. Dobre, a my si poďme urobiť taký test. Ja vyskúšam teraz spustiť reproduktor, ako hrá. Vyskúšame si to najprv na úrovni 20%. Poďme na to. Počujeme taký totálne masívny basový zvuk s krásnou čistotou. Ja si to viem aj veľmi rýchlo v hornej časti reproduktoru predstaviť. Dobre, poďme si urobiť test na 50% hlasitosti. OK. Tak toto je už riadne hlučné. Ja už musím kričať, aby ma bolo počuť, aj keď síce mikrofón mám nastavený tuto, takže snáď nemusíme až takto kričať. Ale na 50% je to totálne hlučné a na 100% to radšej ani skúšať nebudem, lebo mám rád svojich susedov. No a poďme na záver. Oceňujem odvážny prístup firmy JBL za tento dizajn, ktorý je akýmsi spojením retro prvkov a zároveň zaujímavou funkcionalitou. Oceňujem taktiež pripájanie sa cez Wi-Fi, ktoré nám vie zabezpečiť kvalitnejší prenos zvuku, ale čo je za mňa hlavné, vytvorenie multi-room systému. Dnes sme si predstavili najväčší reproduktor z radu JBL Authentix. Ten nesie označenie 500. Pokiaľ ale zháňate niečo kompaktnejšie, tak na výber majú aj modely 200 a 300, ktoré potešia rovnakou funkcionalitou, ale s tým, že sú o niečo kompaktnejšie, menšie a navyše 300 má v sebe aj zabudovanú batériu a k tomu ešte aj prenosnú rúčku. No a pre vás skutočných audiofilov ešte k JBL Authentix odporúčam dokúpiť aj JBL Spinner. To je vlastne prehrávač platní. Pokiaľ máte doma zaujímavú zbierku platní a máte radi taký ten ikonický zvuk, tak vedzte, že z JBL Authentix si viete tento spinner veľmi rýchlo prepojiť. A ja vám ďakujem za pozornosť, za to, že ste si pozreli ďalší z dielov JBL Unboxing. Pokiaľ sa vám to páčilo, dajte nám like, odber a pokiaľ máte nejaké doplnkové otázky, tak nech sa páči dole do komentárov. Moje meno je Michal Čabaj a my sa vidíme pri ďalších videách JBL.